Milí priatelia, pozdravujem vás z tejto krásnej podtatranskej dedinky Nová Lesná a využívam príležitosť, aby som vás pozval na charitatívny beh Mary's Mills. Tento beh je veľmi výnimočný, pretože jeho štartovné síti hľadujúce deti v extrémnej chudobe. Mary's Mills to je dielo, charitatívne dielo, ktoré zabezpečuje školské jedlo pre deti po celý rok a tak im umožňuje vzdelanie. Predstavte si, že iba 22 eur, to je štartovné na tento beh, vystačí na to, že zabezpečíte jednému dieťaťu počas celého školského roka každý deň jedno výživné teplé jedlo. Zabehnúť si môžeme spoločne v Dolnom Kubíne. Vytváram opäť Paltal Team. Minulý rok sa nás tam zišla celkom pekná skupinka a dokonca jeden náš člen vyhral tento beh. Tak pozývam bežcov 21. septembra v sobotu do Dolného Kubína pri zimnom štadióne, kde si odbehneme 8 km, aby sme takto podporili tento projekt. A pre tých, ktorí nemôžu prísť do Dolného Kubína na fyzický beh, je pripravený virtuálny beh, čiže vyberajte si vzdialenosť, miesto a čas, kedy sa zapojíte do tohto behu. Takisto pri virtuálnom behu vás pozývam do Paltal Teamu, aby sme tak vytvorili veľkú skupinu, aby tak nikto nebežal sám, ale takto spoločne podporili veľmi vzácnu dobrú vec. Ja sa teším na to osobné stretnutie so všetkými, ktorí prídu do Kubína. Keby ste aj neprišli behať, môžete prísť, bude tam sprievodný program, môžete nás prísť podporiť, my budeme behať, vy budete tlieskať a čakať nás v cieli. Takže všetky informácie, čo sa týka registrácie, tam dole do popisu tohto videa. Tak zatiaľ, ahojte a vidíme sa v Kubíne a v Paltal Teame.